To Janko Bocić. Máš krásne, máš. Janko Bocić, ktorý má na svojom naozaj renome viacero významných ocenení v cyklotriale a ten titul majstra sveta, ten už nikto nevezme. Takže toto bol v podstate len taký začiatok z mojej strany. Teraz potrebujem niekoho z vás, aby ste mi pomohli. Je tu nejaký dobrovoľník alebo dobrovoľné na silu? Wow, to ja neverím. Fakt? No, tak ahoj. Aké je tvoje meno? Gabo. Gabo. Všetci tu poznáte Gaba asi? Asi nie. Tak poď prosím ťa čelom ku mne. Čelom ku mne. Si dávno nebol na telesnej, čo? Tak, a teraz na chrbát ťa poprosím. Na chrbát! Tak, dobre. Teraz si daj ruky k telu. A ty si veľký, možno nemáš mladšieho brata tu nejaké? No tak, na tomto sme sa nedohodli. Dobre, takže lakte k telu, alebo ich skry do tých bokov. Mekších. Super. Poďme na to. Preskočil, no? Dáme, pani. Gabo prežil a ak tu mal rodinu, tak sa naozaj za teba modlila, Gabko. Ale rodinu ešte budeš mať, chvála Bohu, hej, lebo to ubrstil. Zase je Gabo. Ja ti jeden ti nedá pokoj. Bože. Gabo, to je tak to je dôkaz toho, že ako toto cyklotriálové umenie dokáže nie len vás zabaviť, ale aj zapotiť tých chalanov, ktorí ležia pod Janovi. Poďme na to. Yeah.
Gabo, ale ešte prosím ťa. Ešte vydrž, daj si nohu späť. Neboj sa, už k nemu nejdem. Máš strach, čo? Jasné. Máš tu nejakého kamaráta, ktorý by bol viac než ochotný si láhnuť vedľa teba? Nie. Takže zase na silu, a ty si šiel dobrovoľne vlastne. Koho vezmeme? Chceš tú ženu? Chalani, asi 18 nemáte, čo? Nie, nemôžete ísť. Nemôžete. Dobre, pani, ďakujem krásne. Tak poď, vítam ťa v mojej show. Toto je nečakané aj pre mňa, nielen pre teba. Takže pozri, ja mám ešte jeden koberec, aby si sa náhodou nezašpinil. A keď dnes po Tomášovom koncerte špinavý budeš. Tak ťa poprosím, presne ako Gabo, do stredu koberca, aby ste mali hlavu plus minus v tej istej rovine. Ja už len pár slov, že ak by sa čokoľvek domoderuje, to Janko Kočiš. Tak to asi nie, ale... No. Nižšie, tam do... Som si zase dal. Tak, dobre, dobre. Ešte, môžem ti zobrať čiltovku, nemáš plešinu, alebo niečo, neviem, dobre, v pohode. To som ináč riskol, ja som ťa vyšiel toľko, ešte nevidel. Dobre, ruky k telu, nohy spolu a ideme na to. Schválne miesto medzi vami, chalani, lebo ja vám musím robiť radosť a ja vyberiem teraz nejakú krásnu ženu. Aha, už ak smerky žije, dobre, konečne. Takže si strašne krásna, ale si strašne mladá. A to som asi nemal povedať, dúfam, že s tým nebude mať problém. Ale blondínu, brunetu, chalani, čo chcete? Ty si teplý. Nie, to je jedno. Okay. Tak čo si mám nebrať? Potrebujeme, ty máš také tie kritériá, že na 18 chceš veľké prsia, aby nemala mať. Dobre. Má. Má. No. Tá čierna. A my teraz odkryjeme jej anonimitu. Ahoj. Ty sa voláš? Natália. Natália, tešíš sa? Dobre. Povedal, že áno. Dobre. Počkaj, ja ti urobím vankúšik. Áno, nech sa páči. Janko? No, tak teraz chalani, to čo som vám slúbil, pritisknite sa k babe. Nemáš tu rodičov však? Nemáš. Môžete. No, dobre, kľudne. Kolenko, ťa poprosím dole. Jak mohol si niekoho so sukňou ináč? Bo ja mám vždycky odtiaľto. Dobre, poďme na to. Dobre, tak dáme ešte jedného. Ahoj, čau. Ako sa voláš? Lukáš. Lukáš, poprosím ťa, láhni si vedľa Gaba. Už je to lepšie, alebo...
Lebo ja som teraz zmetený z teba. Dobre, poďme to skúsiť, ty tiež asi cvičíš. Začnem chodiť asi niekde, kde ľudia nemajú fitko. Tak poďme na to. Thank you.